Dobrý deň. To, akým spôsobom dnes vláda Slovenskej republiky odvolala z funkcie generálneho riaditeľa sociálnej poisťovne, je obrovská hanba. Ľubomír Vážny bol v tejto pozícii 4 roky a nikdy neboli vznesené žiadne námietky voči jeho práci, a to dokonca ani súčasnou vládnou koalíciou. Viedol profesionálne obrovskú inštitúciu a ešte mal 2 roky pokračovať v tejto práci. Samozrejme, vláda potrebovala obsadiť toto miesto a preto nezákonne, nedôstojne, bez toho, aby vôbec sa mohol vyjadriť priamo na rokovaní vlády, bol z funkcie odvolaný. Ešte väčšia hanba ale je spôsob, akým bol vymenovaný nový riaditeľ sociálnej poisťovne. Chcem sa spýtať, kde sú všetky tie sľuby o transparentnosti, odbornosti a politickosti, o tom, ako sa budú robiť veľmi kvalitné výberové konania. Bez všetkých týchto kritérií dnes vláda rozhodla, že novým generálnym riaditeľom sociálnej poisťovne bude 35-ročný človek, ktorý robí viceprimátora v Bratislave. Sociálna poisťovňa má obrat 9 miliard. Žiadna inštitúcia na Slovensku nedisponuje takýmito peniazmi. Opakujem ešte raz, je to viac ako polovička štátneho rozpočtu. A vláda Igora Matoviča bez akéhokoľvek výberového konania transparentnosti posadí na stoličku, ktorá riadi 9 miliard človeka, ktorý bol 2 roky aktivista, dobre počúvajte, 6 roky predával autá a od roku 2018 je profesionálny politik na komunálnej úrovni. Tento človek, obrazne povedané, bude 2 týždne chodiť po budove sociálnej poisťovne a bude hľadať toalety a orientovať sa v priestore, nie je to ešte v problematike, ktorá je mimoriadne komplikovaná. Prečo to urobila vláda Igora Matoviča? No preto, lebo chce siahnuť na verejný pilier dôchodkového zabezpečenia a potrebuje pritom človeka, ktorý nebude odborne argumentovať proti, ale ktorý bude so všetkým, samozrejme, bez znalosti veci súhlasiť. Dámy a páni, toto je vláda Igora Matoviča v priamom prenose.